Aj napriek silnému vetru, učiteľská rada základnej školy mladých pokolení v Kovačici rozhodla, že plánovaná aktivita v rámci detského týždňa pouličný beh kovačických základoškolákov sa predsa uskutoční. A tak presne na poludnie vo štvrtok 7. októbra na rohu ulic maršala Tita a doktora Janka Bulíka rozhodca zapískal štart prvého z radu behov. Najprv bežali vyššie ročníky od 5. až po 8. ročník, rozdelený do chlapčenskej a dievčenskej konkurencii. A až potom sa rozbehli tí mladší. Učinkuje tak priemerne 80% našich žiakov, keďže máme 428 žiakov, tak ponad 300 žiakov dnes učinkovalo. Normálne tí, ktorí mohli, ktorým to dovolil zdravotný stav. Za pomoci koordinátorov učiteľov celá športová aktivita skončila úspešne. Všetci by chceli dobehnúť prvý, nuž každý prechod cez cieľ je úspechom. Keď ide o tých najrýchlejších medzi najrýchlejšími, prvé miesto v konkurencii prvákov obsadili Teo Benka a Stefany Svetlíková. Z druhákov najrýchlejší boli Michajlo Lukyť a Aňa Lazičová, v kategórii tretiakov Kristian Veňarský a Léna Janišová, zo štvrtákov Martin Válovec a Iva Ďuríčaková. Spomedzi piatákov najviac sa darilo Ivanovi Bovdišovi a Máji Mariane Hriešikovej. U šiestákov najskôr dobehli William Lenhardt a Angela Iličová. Zo žiakov 7. ročníka prví boli Danilo Mátiť a Mája Príbeľová. A z najstarších osmákov prvé miesta patrili Adamovi Farkašovi a Ivone Miháľovej. Pretekárskú akciu Kovačickej základnej školy oficiálne otvorila Mariana Melišová a asistentka predsedu obce Kovačica. Pouličný žiacky beh v Kovačici sa nesie pod názvom Memoriál doktora Janka Bulíka. Tento memoriálny beh je venovaný doktorovi Jankovi Bulíkovi z viacerých dôvodov. Najdôležitejší dôvod je, že je on náš Kovačičan, na ktorého sme pyšní, preto sa čas behu održiava aj na ulici doktora Janka Bulíka, ale tu sú i tri veľmi dôležité ešte dôvody, to je, že je on okrem toho, že bol doktor práv, prvý predseda Matice slovenskej, Srbsku, znamená v Juhoslávie. On bol aj vynikajúci športovec, ako vieme. V jeden čas, znamená, on bol majiteľ štátneho rekordu v skoku v diaľky a taktiež bol vynikajúcim bežcom na 100 metrov. Akciu podporili obec Kovačica, policajná stanica Kovačica, pohotovostná služba, turistická organizácia obce Kovačica, Dom kultúry 3. októbra a podnik Stinga Pro DOO.